V Revúcej mala premiéru orchestrálna skladba Pri Bélovom okne, ktorú zložila hudobná skladateľka Ľubica Čekovská. Vznikla na motívy Fujarovej nahrávky z roku 1906 z Gemera. Malo by ísť o najstaršiu nahrávku fujary na svete. Tento projekt iniciovali Základná umelecká škola v Revúcej a občianske združenie Quirinus. Toto je už digitalizovaná nahrávka fujary, ktorá sa nachádza v Etnografickom múzeu v Budapešti. Pred 117 rokmi ju v gemerskej obci Ratkovské Bystre nahral maďarský hudobný skladateľ Béla Bartók. Nahral tam fujaristu, aj keď na Gemeri nebola nástroj, ktorý by sa tu používal. Podľa súčasných poznatkov ide o prvú nahrávku fujary na svete. Nová skladba vznikla v rámci projektu Mesta kultúry, keď ním bola Revúca. Keď sa Andrej ozval, že je tu nahrávka historická, prvá pána Béla Bartóka, tak ten moment sa mi zdal tak magický a úžasný. To stretnutie hráča na nástroj, skladateľa a zároveň toho zberateľa ľudovej piesne. Tak si hovorím, toto je dobrý moment a z toho budem čerpať. Keď som počul tú nahrávku, keď mi ju Ľubica poslala, bolo to úžasné. Je to prvá nahrávka na svete a z tohto regiónu. Je to nádherné, že sme mohli byť pri tom a je to naozaj špeciálne. Ja ako folkloristka tiež som bola veľmi milo prekvapená, veľmi sa mi to páčilo. Veľmi pekné, poznášajúce. Ďakujeme. Som tiež zhodou okolností z Ratkovského Bystreho a preto som to aj prišiel pozrieť. Na koncerte zaznela pôvodná nahrávka aj priamo na fujare, ktorú si dal špeciálne pre tento koncert vyrobiť Stanislav Bartko. Venoval ju obci Ratkovské Bystré. Martina Beširová, RTVS. Zuzana Fialová, Matej Landl, Michal Režný a Barbora